Tešíte sa? Hej, sa tešíme. Tešíme sa, čo nám Mikuláš donesol. A boli ste dobrí? No také sme, také nie, ale boli sme dobrí, nie? Hej, všetko boli. Mikuláš prišiel! No rozbaluj. Ďakujem. Ďakujeme Môžeme pre rozbaliť? všetkých. Wow. Čo si dostal od Mikuláša? Bol si dobrý? No neviem. Čo si dostal? Wow. Jej. Tie si chcel. Hej. Sumy? Sumy. Ďakujem, Mikuláš. A to bola mama. Čo je toto? Čo je toto? Tadeáš pompa. Viacej pomáhať. Nebuď drzý. Aha. Erike sa správaj lepšie. Neodvrávaj. Nauč sa po sebe pratať. To Dobre, no. Snažím sa. Snažíš sa byť dobrý, že? Hej. To mám rád, to je čokolády. Platiala, Tadeáš. To si chcel. Čo? Nerob si srandu, to mi Mikuláš donesol. Musíš si rozviazať, Tadeáš. Vole, jaké ťažké! Ja toto som chcel furt. Ďakujem, Mikuláš. Jaj. Grinch. Merry Christmas. Ukáž. Wow. Pekne. Ďakujem. Ja mám už dosť. Ponožky. To sú maličké. Dobre. Jaj. Teplé ponožky. Potom jaj, tie náramky som chcel. Grinch. Náramky. Ďakujem, Mikuláš. Jaj. To som chcel tiež. Na vodu alebo na Coca-Coli. A potom
Nebo kakálko. Pyžamo. Ďakujem, Mikuláš. Grinch. Je tu niečo? Tam máš. Tu mám ešte niečo. Ceruška, ďakujem. Ty vole, aké ťažké. Pokračuj. Juhu. Kit Kat Selection. Potom Skittles. Wow, Ďakujem, pekné tady. Ja mám rád Skittles. Dumle, Bittermix. No, to vás tak nemám rada, ale ďakujem, Mikuláš. To je žuvačka. No to potom, hej, keď tu je žuvačka, bo ja mám rád žuvačky. Viete čo? Zároveň bol si ten všetko. Ja. Wow, tady. Ty vole. Jelly. A čo ešte? Tak to si Ešte dostal. jedno jelly. Okay. Ty vole. A teraz idem si rozstaviť ja. No čo si dostala? No, ukážem vás. Prv. Idem na to maličký prv. Počkaj. Musím stoličku. Nie, nemám. Chceš si... Moje pravé meno. Môžem? Také pekné. To je pyžamo? Mhm. Taký pekný pyžamo, môj blúvaný. Ja ďakujem, Mikuláš. No všetko. Wow, pekné ponožky. Moje blúvané ponožky. Moje blúvaný hráč. To je... Môj blúbený Grinch. Čo mi ešte? No vysyp si to. Rozsyp. Krabičku. Wow, taký pekný. Je to stejné, co ja mám. No to je pekný. S tým je pekné do Vianoce. No, teraz ber krabičku a vysyp to. To je Môžem všetko to vzať. hej. Nie? Hej, no. Ukáž, čo tam máš. A toto som mala veľa a teraz môžem mať všetky. Ale pekné, Mikuláš. A tam mám ešte druhú. Druhý balík máš. Ach, Pomôž jej tady. a díky tady. No, odchod. Ok, poď. Mama. No, Tu som dostala kitka, čokolády. hej. A tu som dostala moje blúbené, Mikuláš. Co to je? Likátko. Aha. Ale Wow. co to je? Nie? No, dobre.
Vajíčka. Vysyp celý vreco. OK. Celé? Celé. Syp ešte. Ukáž, čo si dostala. Wow. Vy ste ale boli dobrí tento rok. No vidím, že hej. Čokolády. Želi. A to sú ešte jelly nebudeme. A Víš, koľko vecí si dostala? žuva. No, tak čo, mali ste bohatého Mikuláša? Hej, Fiš dal sladkosti, nám dal veci. Ďakujeme Fiš Mikulášovi. A čo poviete k ľuďom, že im prajeme tiež, aby mali bohatého Mikuláša, hlavne deti? A aby ste boli hlavne lepší, A dobrý hlavne. aby ste A počúvali. aby ste dostali také tu veci, jak my dostávame. A ešte, dajte odber a like.